Síce zodrali nejednú pneumatiku, no vášeň spojili s pomocou. Vyzbierané peniaze z motoristickej akcie v Prešove pomôžu chorej tínedžerke, ktorá potrebuje rehabilitácie. Takéto akcie by mali byť takto zamerané, aby to malo nejaký vyšší prínos. Aj to obohatí tú akciu, že nie je to len o tom, že prísť si zajazdiť. 27 jazdcov pripravených pomôcť, povoziť aj predviesť drift show. V strehu boli aj traťoví komisári, ktorí dohliadali na bezpečnosť. Motošporty zbožňujem, ako vyhľadávame takéto akcie, či už ide o rally alebo takúto drift akciu. A mohlo by sa to častejšie robiť tu na Slovensku, keď sa to môže robiť niekde inde, prečo nie na Slovensku. Výťažky ozaj pomôžu ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú a sú v núdzi. A minulý rok som tu bol tiež. Každý rok ide výťažok zo vstupného chorému dieťaťu. Peniaze z dneška odovzdajú 15-ročnej Natálke. Má problém s pohybovým aparátom. Jej rodina je trošku finančne nestabilná, tak sme chceli jej pomôcť. Všetky peniaze z tejto benefičnej akcie dobrovoľného vstupného je venované priamo tej nadácii, ktorej pomôže v podstate vodzi. Jazdíme celý deň. Je to v rámci tréningu, čiže pokiaľ budem mať pneumatiky... Koľko pneumatik ste zatiaľ zodrali? Zatiaľ som zjazdil 10 pneumatík. Roman jazdí presne polovicu života. Na drift taxi zobral aj nás. Z Prešova Kristína Orovcová, televízia Markíza.